Zdravím, ja som Mike212 a v dnešnom videu sa pozrieme na set, toto nebude klasická recenzia, toto budú LEGO novinky. Pozrieme sa na 4 sety, ktoré budú vychádzať, sa mi zdá, že budúci mesiac. Takže prvý set, čo tu máme, je Battle Pack. Neviem, ako sa volá, je to Battle Pack, ktorý, tie figurky sú celkom v pohode, tí Death Troopery sú celkom v pohode, ale tí Stormtroopery zombie sú, ako sú to pekné figurky, aj keď tí Death Troopery, čo tam boli iba dva v tej show, tak ako asi OK. Figurky sú OK, build je strašný, ako odporný, hnusný, príšerný, dobre. Ďalší set, čo tu máme, je Darth Maul mech. Toto nebude Darth Maul z epizódy 1, toto bude Darth Maul z Clone Wars. A tento Darth Maul zase ako Darth Maul z epizódy 1, tá je najnovšia verzia, či je teraz momentálne dostupná, tak zase nebude mať zreničky, čo... No. Ináč ten mech je ako OK, hej. Ďalší set, čo tu máme, je Droid Stab Speeder. B1 Battle Droid Stab Speeder, neviem, jak sa to volá, proste vidíte obrázok. A jedno set je celkom pekný. Až na to, že sa mi zdá, že pýtajú sa to strašne moc. A ináč je to celkom pekný set. Za mňa good. Nádherný set, na displeji to bude vyzerať úžasne. Milujem to, zbožňujem to. Ďalej tu máme K2SO, alebo ak chcete po slovensky K2SO. Set, ktorý vyzerá dobre. Není to ako tá jeho staršia verzia, tá akčná figurka. Toto je reálne, že model, akože na výstavku, a je to strašne sa mi to páči, zase cena nad 100 €. Zase celkom pekný set. Ale proste nicht, nein. Ako, nezdá sa mi, či je to nad 100 €, ale proste je to drahé, hej. Na to, čo to je to drahé. Ale toto by bolo všetko pre tieto novinky. Dajte like, nech sa dostaneme do 40 odoberateľov a na 50 odoberateľoch urobím face reveal. Dajte like, napíšte nejaký pekný, ale aj nepekný komentár pre algoritmus a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.